Ja tu vítam znamenie Kozorožec a ideme sa pozrieť, kozorožci, čo vás čaká v budúci týždeň, aké energie budú v budúcom týždni od 10. 11. do 16. 11.25. Prosím karty pre kozorožcov, budúci týždeň, čo čaká kozorožcov, čo majú vedieť, na čo si majú dať pozor. Poprosím karty pre kozorožcov. Dobre. Kozorožci. Takže vás tu vidím budúci týždeň v nejakom smútku. Niečo budete ako keby nad niečím rozmýšľať. Môže to byť vaša minulosť, s ktorou ešte nie ste úplne vysporiadaní. A tieto energie sa s vami prenášajú a budú sa prenášať aj ten budúci týždeň. Vy to ako keby nad niečím žialite, smútite, spomínate, máte takú nostalgickú náladu a spomínate to na niekoho, s kým ste tu boli alebo s kým ste mali nejaký vzťah, prípadne na nejaké miesto, kde vám bolo dobre, hej. To môže byť všeobecne hoci čo sa u vás v živote už skončilo. Už to tu momentálne asi ani nie je, len máte proste nostalgické spomienky na to. Pretože u vás tu vidím nové začiatky. U vás tu vidím, ako keby sa ten budúci týždeň u vás začali meniť celková vaša energia, ale aj celkový ten váš život. Ide k vám sem niečo nové. Niečo, čo vám zdvihne tú náladu a čo vás dá z tých energií do úplne inej roviny, ako momentálne ste. Už aj tá tarotová karta mi tu ukazuje hviezdu. Čiže vám sa tu otvárajú nové možnosti, kozorožci. Len vy ich ešte nevidíte, lebo vy sa stále pozeráte do toho, čo bolo. Tam, kde vám bolo dobre. Vy ste sa tam cítili. Možno, že to, ak sa to týkalo nejakej práce, tak môže byť, že ste tam mali veľmi dobrý kolektív, ale v tej práci už nie ste. A stále na to spomínate, že by ste chceli možno takú prácu, ako ste mali. Možno už ste aj niekde začali, už máte tie začiatky v inej práci alebo v inej situácii, len to tam nie je u vás tak, ako ste si to predstavovali. Ale tarot mi zatiaľ ukazuje, že je to pre vás naozaj, že sa tu pre vás chystá naozaj niečo veľké. V čom sa nájdete, v čom vám bude dobré. Ešte uvidím, aké ďalšie karty, len sa im moc nechce ísť von. Tu budete mať nekonečné možnosti. Vy sa tu budete cítiť veľmi dobre, kozorožci. Tu ako keby sa vám do života dostávali energie, ktoré sú bez hraníc. Vy proste sa budete nachádzať v takých možnostiach, kde si budete môcť dovoliť hocičo. Hej? Čiže nebudete tu mať nejaké hranice toho, že keď to porovnám príklad, že tu ste mali nejakú prácu, kde ste museli pracovať od do, museli ste tam dodržovať nejaké podmienky. Tu sa pre vás niečo pripravuje, kde si budete ako keby sami sebe páni a budete si vy sami určovať, čo chcete v tom živote a čo vás tu čaká. A toto je tu pre vás otvorené a nachystané. Sú tu ešte záležitosti, ktoré možno ešte nemáte vedieť, alebo sa vám ešte nedostávajú, ešte sú skryté, o ktorých vy vôbec netušíte, preto ste aj v takých nastaveniach, ale tu máte veľký pohyb dopredu. Toto máte veľmi pekné, kozorožci. Máte tú cestu, naozaj v tom, čo sa tu pre vás chystá, tak sa vám tu otvárajú, to už je jedno, či sú to pracovné veci, alebo aj vzťahové veci. Lebo tu môže prísť pre niekoho ešte taká informácia, ak tu niekto smutíte po vzťahu, ktorý tu bol, ale už není, tak vám sem idú nové začiatky s niekým, kto vám sem príde ako blesk z jasného neba. A ten človek už je k vám na ceste. A je to pre vás človek, s ktorým máte stráviť život.
ktorý vám priniesie do toho života obohatenie, rozmar. Budete s ním robiť veci, ktoré ste doteraz nerobili, alebo zažijete s ním veci, ktoré ste doteraz nezažili. A toto isté môžete zažiť aj v tej pracovnej oblasti, podľa ktorých, hej? Záleží, v akej situácii sa naozaj nachádzate. Len dajte tomu šancu a nepoďte v nejakej letargii z toho, čo už tu nie je. Lebo vy ako keby, mne to tak príde, ako keby ste sa živili tými spomienkami smutnými, že už teraz to tak nie je, tak už asi nič lepšie nepríde. Práve, že príde. Vy tu máte úplnú zmenu vášho doterajšieho života. Stagnácii, hej? Máte tu pohyb, máte tu možnosti. Ale ešte je to také, ako keby za rúškom takého, že ešte to nemáš vidieť. Ešte to nemáte vidieť. To sú veci, ktoré vám prídu a budete z nich veľmi prekvapení, kozorožci. A bude to niečo, z čoho budete naozaj čerpať to, čo ste doteraz zúročili, hej? Čiže vy, ak ste človek, ktorý naozaj sa vie rozdať pre tých druhých, alebo dával tú svoju dobrotu, tú svoju lásku a vždy ste sa vlastne pozerali na tých druhých, tak toto tu budete zúročovať. Toto sa vám tu vráti. Ale v podobe takej, že vám sem príde niečo alebo niekto, kto vám to dokáže dať rovnakým duškom, ako ste to dávali vy. Len vám to pravdepodobne nebolo opätované. Takže tá hojnosť sa vám sem vlastne v podobe môže byť aj v podobe partnera, hej? Pretože aj partner môže byť pre vás hojnosťou, keď vám bude dávať to, čo ste doteraz nezostávali. Pravdepodobne ste tu mali aj pri sebe človeka, alebo ste sa nachádzali aj v situácii naozaj, kde vám bolo dobre, ale bolo to len také, proste nebolo to na dlhé obdobie. Hej, bolo to len chvíľkové. Nebolo to pre vás, proste. K vám má prísť niečo iné, kozorožci. Chcem ešte karty pre kozorožcov. Áno, to sú presne tie informácie, ktoré k vám majú prísť a ktoré sa máte dozvedieť. Tu sú veci, no to musím tiež zakryť toto, zatiaľ nechám tu. Tu sú informácie, ktoré sa vám od tohto budúceho týždňa budú dostávať do povedomia. A ktoré vám majú otvoriť nejaké dvere do vašej budúcnosti. Dajte si ale pozor na tie vaše myšlienky, lebo musím to takto dať, aby ju nebolo vidieť, lebo je tam odhalená. Lebo vy ste, ako som povedala, tu ste v smútku, v takej letargii, v takých spomienkach, tej nostalgii, čo bolo, ako to bolo, a máte pocit, že už nič lepšie nepríde. A toto vás tu nahľadáva. Potom tie začiatky pre vás budú troška zložitejšie, ale len v tom ponímaní toho vedomia. Ale po tej fyzickej úrovni vás tu čaká úplne niečo iné. Vy sa tu môžete otvoriť možnostiam a k vám aj tie možnosti budú prichádzať. Aj už prichádzajú, len ešte to ide tak pomaly, hej? Ešte to není to ako rýchla energia. Pomaly sa vám bude dostávať to, čo ste doteraz vydávali, čo ste rozdávali niekde, niekomu, tak vy teraz vlastne máte zberať tú úrodu svoju. Takže niečo hodnotné a naozaj u niektorých to môže byť po tej pracovnej stránke, že sa vám dostane do cesty sa vám dostane pracovná ponuka, kde vám bude veľmi, veľmi dobre. Kde sa budete vedieť realizovať, kde budete ohodnotení. Len sa nebojte toho, čo k vám má prísť. Nebojte sa toho, je to tu pre vás nachystané. A odvahu treba do toho. Lebo v tejto práci, ak je to naozaj pre niekoho práca, tak v tejto práci sa môžete nekonečne realizovať. A bude vás to veľmi baviť. Môže to byť práca, pri ktorej môžete aj cestovať. Dobre? Máte tu kartičku Tejvas. Je to spravodlivosť. Odvaha, víťazstvo. A to je presne to, čo sa tu od vás chce. Mať tú odvahu, nezostávať v týchto myšlienkách, v týchto energiách
ale mať tú odvahu, postaviť sa tomu, čo vás tu čaká a čeliť tomu, lebo naozaj sa máte dopracovať k niečomu veľkému. Pre vás veľkému. A tie informácie k vám ešte sa vám dostanú, alebo tá ponuka sa ešte len k vám dostane. Pre niektorých naozaj, ak sa to týka vzťahov, tak pre vás tu vidím človeka takého, ktorý si ten život proste užíva. Dobre? A vy si ten život budete môcť užívať s ním, lebo on vám ukáže, ako sa ten život dá žiť. Ale nenechávajte sa nahlodávať svojimi myšlienkami, alebo nenechávajte sa odhovárať niekým iným. Ak aj sa niekomu zveríte, tak dajte si pozor, kto vám čo hovorí, lebo to máte trošku také nahlodanie, alebo také úplne nie dobré informácie od niekoho. Proste riadte sa svojim rozumom. Bude to asi najlepšie. Dobre, takže to bol výklad pre kozorožcov na budúci týždeň a ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne, dovidenia.